Dúfam, že bude fandiť. Fandí už aj tak, ale je to aj pre ňu niečo nové, takže a tešíme sa na zajtra, hlavne hopa. Dobre, čo povieš na tých 5 rýchlostí, čo pre vás prachystali? Tešíme sa na ne veľmi, sú krásne. Bude to fakt, že o tom, aký kto je srdciar a podrží to tam v niektorých sekciách alebo v týchto zákrutách, ale áno. Tešíme sa a dúfam, že sa vidíme tu. Mene čo? Prehráva jedno, už je 2. Miesto absolútne a tretie miesto v triede RP1 získava štartovné číslo 71 Oskar Šalata, Norbert Juhás. Hej, nám odišla elektrika, nemáme vôbec elektriku, takže to musíme dotlačiť nejak do cieľa aj do regrupu, takže fofri nakoniec. Ale to je to pravé rally, vieš, ako prísť na rampu hociak. No hej, sme tu, to je dôležité. Všetko dobre prebehlo, okrem teraz tohto cirkusu, ale ináč dobre. Tak, dáme to. Aké to bolo, prosím? Super, ďakujeme veľmi pekne organizátorom za tie rýchlostky, ktoré boli krásne, nádherné, náročné. Super, ďakujeme. Whatever psychedelic you take, or whether you just been around the sun a few times, you know that